Minus som to mala také tmavé. 14. marca opäť u Andy na chate. Som je v poriadku. No, hneď po piatku 13. Jako? Hneď po piatku 13. Tak. Takže máme asi sobotu. A Agnes robí čučoriedkovú šlahačku. Agnes, povedz volať, čo nemôžeš, keď nakladáš. Čučoriedky sa mi sypú po zemi. Musím ísť sem. Netáraj. Farby mi kredens. Sír. Agnes, opatúne. A paničko, a paničko. Anda to dáva, ako keby to boli jahody. Že? Z konzervy. No. To sú nemecké čučoriedky. Bacha. No. Takže budú chutiť po nemecky. My sa naučíme po nemecky. No. Ja to musíš ako minúť celé. Áno, lebo no potom kapto, čo s tým urobím? No keď budeš mať naháňanie. No a teraz ide sa šláčkovať. Utriem toto, nech mi toto hneď nezamodrie. Teraz budeme šláčku dávať. Stuhnutá. Pravú. O, jaká žltá. A ja to držím, však si to držať, že musím. No. Chlapci ozajak na chate. Dneska dúfam, že bude to pekné. Pozeráme z jedného okna von na Agnesovej auto. Agnes tu má už plno kvetiniek posadených. Odvinite si lyžičku, chlapci. To je ten zvláštny pohľad, že rýchlo presúvať teplo. Že? No. Hej. Tu je lyžička malá. Aťko, z kávy si zober lyžičku. Áno, áno. A ty, Filipko. Agnes. Staví lyžičku. A ja som ho rozkladil. Filip nemal kávu, takže musel si zobrať niekomu z kávy lyžičku. Nie, ja som mu dala tu jeho. Dobrá, že? Sme dobro. Bude. Či sme si to zaslúžili. Ešte si to nezaslúžili, Aťko. Prečo? Ešte si nič nespravili. Ako ja robím už od rána vodiča. Jaj. A piecka horí o 100-300. A kde to vajíčko tam zohrievaš, či čo? Nie, to je Chceš škrupka. krupinka? Aha, to budeš malovať. To je škrupka. Na malovanie. Na ako vám chutí čučoriedka. No, to je dobré. Chutí to je zdravo. Agnes, povedz nejaký pozdrav. Pozdrav. Pre Vierku. Pozdrav pre Vierku. Vierka, čučoriedky z vás, od vás, z Nemecka. A pre Božku? Božka, to sme na Dubravke zavarali. Ešte taký reklamný slogan, že a lidé, čtete divergencii. Za chvíľu budeme modrí. No, zúbky, jak tvoje teplačky. No daj si, lebo ti to klesne a budeš mať